Ďalšou udalosťou, ktorá zaujala minulý týždeň verejnosť, je divadlo opozície, typické opozičné mediálne divadlo v súvislosti s prijatými novelami trestného poriadku, trestného zákona v otázke trestných sádzie musím povedať jednu vec, že nie trestné sázby sú podstatné pri spravodlivom a primeranom treste, ale prvok sudcu. Sudca je ten element v justičnom systéme, ktorý posúdi všetky okolnosti spáchania trestného činu, mieru zavínenia, priamy, nepriamy úsel, vedoma, nevedoma, nedbanlivosť, motív, spôsob spáchania trestného činu, brutálny mier, doterajší spôsob e, života rodiny, pomery, výšku trestu a ultra, teda výšku škody, pardon, a určí trest. Toto je dôležité. A dôležitá je odborno-profesionálna vyspelosť sudcu. sa nemôžeme tolerovať taký spôsob ukladania trestov, aký je na špecializovanom súde, kde za krabicu ovocia, bedničku kávy alebo brazilskej kávy sa ukladali tresty 5 rokov nepodmienečne a za 200 tisícový úplatok podmienka. Toto je podstata celého problému. A nie sadzby. sa dostali na úroveň európskeho štandardu. Ešte jedna vec v tejto spojitosti, že kričia opozičníci o tom skracovaní pre doby útresného činu znásilnenia. No tu človek skutočne musí sa pozastaviť osobitne, pretože čím dlhšia premlčacia doba, tým horšie aj pre poškodeného, pretože čím neskôr od spáchania skutku, tým horšia dôkazná situácia. To je len preberanie americkej <rý> retoriky. Veď žena, keď bola znasilnená, tak je povinná oznámiť trestnú činnosť okamžite. A okamžite začína trestné sihanie a sú dôkazné prostriedky. A nie po desiatich rokoch. Keď po desiatich rokoch žena oznamuje trestný či znasilnenia, tak to robí určite na politickú objednávku, aby zlikvidovala nejakého politického dôležitého človeka alebo nejakú, čo ja viem, hereckú autoritu, kapacitu. Toto je typický americký spôsob mediálneho divadla.